Na konci až 1400 miest a obcí na Slovensku by malo byť dovybavených hasičskou zásahovou technikou v rámci projektu pripravenosti Slovenska v boji so živelnými pohromami. V rámci nedeľnej šnúry po Banskobystrickom kraji minister vnútra odozdal v 7 mestách a obciach dobrovoľným hasičským zborom nové alebo zrepasované zásahové vozidlá. Medzi tieto obce patrila aj Nová Baňa a Žarnovica. Celkovo dnes sme odozdali dve veľké veľkokapacitné cisternové vozidla, Tatra 148 a Tatra 815 po kompletných rekonštrukciách. A ďalších 5 aut bolo Iveco Daily ako prvozásahové hasičské vozidla. Je to súčasťou veľkého projektu rozmiestnenia síl a prostriedkov a zvýšenia odolnosti Slovenskej republiky voči živelným katastrofám, kde sa snažíme využiť tú 160-ročnú tradíciu dobrovoľného hasičstva na celom Slovensku a podporiť ju, urobiť aj novú motiváciu pre mladých, pre ďalších hasičov, aby mohli pracovať s novou modernou technikou a tým pádom vlastne pomôcť, aby každá obec dokázala prispieť ku svojej ochrane aj vlastnými silami. Zároveň sme vlastne zvýšili aj každoročné príspevky dobrovoľným hasičom, aby mohli si vlastne obnoviť pracovné odevy, pracovné pomôcky a takýmto spôsobom vlastne dať do pohotovosti 35 tisíc mužov a žien, čo už v prípade serióznej živelnej katastrofy je obrovský počet, ktorý nám dokáže naozaj výrazne eliminovať nárast veľkých škôd. A sami sme to videli pred 2 rokmi v Komárne, kde zasahovalo 500 dobrovoľných hasičov, že sme ako jediná krajina vyšli bez väčšej újmy z veľkej povodne na Dunaji. Aj keď dobrovoľný hasičský zbor v Žarnovici už má 5 svojich starších a menších vozidiel, zrepasovaná Tatra 815 sa im určite zíde. Tak pomoc je to veľká, si myslím, ani nie tak pre hasičov, ako pre tých, ktorí budeme chodiť zasahovať, alebo teda chrániť ľudí za to, že je to rýchlejšie, je tam väčšia zásoba vody. Nakoľko chodíme aj mimo Žarnovici, proste zásahy Klakovská dolina, Hodrúská dolina, takže toto je rýchlejšie proti tomu starému a hlavne má viacej vody. Je silnejšie, takže je skok hore strašný. To, že nový prírastok do vozového parku dobrovoľných hasičov v Žarnovici nezapadne prachom, vie aj minister. Žarnovický hasiči, Žarnovický okres vôbec je tak netradične postavený, že vlastne okresná hasičská stanica je v Novej Bani, ale to už tunak novobansko-žarnovické veci sú všetkým dostatočne dobre známi. A možno aj to je jedna z tých motivácií, prečo chlapi sú v Žarnovici veľmi aktívni. Patria medzi takých, by som povedal, 10 najlepších hasičských zborov z 1500 na celom Slovensku, ktorí sú aktívni a sú takou, by som povedal, pevnou chrbticou tých zborov, ktoré pravidelne využívame na zásahoch. A práve preto aj sa snažíme a nemáme vôbec žiadne obavy, že toto auto bude v absolútne dobrých rukách aj u týchto dobrovoľných hasičov, že bude dobre fungovať a veľmi často ho budeme vidieť na zásahu a tým pádom budú prispievať k znižovaniu škôd alebo ohrozenia života našich spoluobčanov. Na takejto úrovni dobrovoľní hasiči v Žarnovici fungujú už vyše 5 rokov. 17 vyškolených hasičov aj na dýchacie prístroje ročne absolvuje priemerne vyše 50 výjazdov. Podľa veliteľa Ľuba Zimana teraz bude bojovať ešte za výškovú techniku, ktorá im chýba. No a nie menším problémom začína byť aj hasičská zbrojnica, ktorá hlavne s rozrastajúcou sa technikou prestáva postačovať.